včera sa stalo skutočnosťou. Krásne posledné tohtoročné ráno, priatelia. Máme tu koniec roka, 31. december. Ideme zakončiť rok drobnou jazdou. Tuto u nás v Trenčine na Brezine, kde sa dá realizovať po každej stránke. Dneska na MTBčku máme mrazivé ráno. Môže byť, ja neviem, minus 4, minus 3. Tak trošku sa tu povozím a rozlúčim sa s rokom tak, ako sa patrí. Tak poďte do toho so mnou, priatelia. Nie je nič krajšie ako začať výjazd na Brezine segmentom zvaným Morda. Však to ma hneď vráti do reality. Našťastie je veľmi krátky tento úsek, ale prudký ako svíňa. No a ešte to má jedno drobné pokračovanie, ale to už je nič. No pozrite, stromy sú krásne. Obalené takou perleťou mrazivou. Bol som to aj včera pojazdiť. Veľmi sa mi to páčilo a dneska by som si chcel s vami prejsť nejaké traily. Biele traily. Máme divo traily a uvidíte, aké je to tu krásne. Má to čarovnú atmosféru dnes. Včera to nebolo tak pekne. Ale drží sa tu v Trenčine hmla už. Ja neviem, druhý, včera, dnes to je taký Mordor. Ale včera neboli také biele tieto stromy. Tak, uvidíme, ako to bude dnes. Zatiaľ sa to javí fajn. No a na traile si povieme potom nejaké čísla. Ja už som tu nejaké zhrnutie moje dával. Bolo také všeobecné o cieľoch, aké boli pre tento rok a či sa splnili, či nie a aké budú pre ďalší rok. A teraz si povieme nejaké čísla potom, ako tento rok dopadol. Takže začiatok trailu, single trail, Brezina, biely trail, priamo hore na pri hoteli Veverica. A tuto trailik začína a je tu trailik zjazdný aj pre nás, ktorý máme na stupnici Budu Sebazáchovi od 1 do 10. Tak my, čo sme na 10, čo máme najvyšší Bud Sebazáchovi, tak aj pre nás je tento trailik zjazdný. Aj pre nás, ktorí nemáme teleskopku. Tak si tento trailik pekne užijeme aj 31. decembra. V mrazivom ráne, pozrite sa, jak sa tu krásne dá ísť. Tu sme v pohode, suché. Tvrdnutá zem, ale žiaden ľad.
lebo veď nesnežilo. To je parádne. A tu prekľučkujem, ide vlastne paralelne s cestou, ktorá je tu vľavo nado mnou hore, ktorá ide smerom ku hradu. Tak tento trailik vlastne kopíruje. Čas si treba aj zašlapať. A takýto nenáročný terén. Samozrejme, môžete si tu to tempo pridať, ak sa cítite. A na taký tréning pre niekoho, kto sa chce učiť z jazdy, tak je toto úplne ideálne. Pre niekoho, kto ešte nemá skúsenosti alebo nie je veľmi jazdový typ a chce si to trošku natrénovať, začať trénovať, tak práve na týchto bielých trailoch určite odporúčam. Ja patrím do tej kategórie, lebo som to tu veľakrát domieľal. Ja radšej si kopec 10-krát vyšlapem, ako ho raz rozjazdujem. Keď sa bavíme o takomto teréne, pokiaľ sa jedná o cestu alebo terén, kde nie sú žiadne nejaké takéto brdky a skoky a zákruty, klopenky, tak s tým som v pohode z jazde. A ako náhle príde náročnejší terén, tak už to mám trošku problém. Môžu byť niektoré pasáže trošku blatá, možno primrznuté, ale zatiaľ som nezacítil, alebo nejaké korene stromov, zatiaľ som nezacítil, že by ma bolo šmyklo. Takže malo by to byť OK. No takýto stupačík. Opa. Tak. Vidíte, úplne jednoduchý trailik, ktorý pokračuje potom ďalej. Doprava zelený, klopková, ale to už je mimo môj záber. Ja ostávam na bielom, bohate mi stačí v tomto prípade. A to posledné, čo chcete, je zraniť sa posledný deň v roku však. Takéto brdečky. Takže no, k tým číslam ja som už spomínal, že cieľ som mal nabicyklovať viac ako minulý rok. Aj čo sa týka vzdialenosti, aj čo sa týka výškových metrov, to sa mi podarilo. Všudy. Po dnešnom výjazde to bude nejakých 9100 km najazdených, čože za mňa úplne super. Ja som fakt spokojný, tých výjazdov bolo veľa a že keď som mal, tak som išiel a išiel som preto, lebo chcem, hej, nie preto, že by som musel, že ma niekto nútil, že by som mal nejaký tréningový plán, nie, proste išiel som, pretože som chcel, to je základ, takže niečo málo cez 9000 najazdených. Asi drvivá väčšina bola na graveli, ale už potom sa to vyrovnalo, odkedy som si kúpil tohto skokotíka v lete. A ja teraz pokračujem dole do Trenčína, respektíve na Kukučinovú ulicu takýmto zjazdom. Takže toľko číslo, čo sa týka vzdialenosti, a čo sa týka výškových metrov, tak to bude nejakých 187 000 výškových metrov. V prepočte to vychádza, ak by ste si to vedeli lepšie predstaviť, tak na každých mojich odbicyklovaných 100 km som nastúpal 2000 výškových metrov. A na toto som zvlášť teda, s týmto som veľmi spokojný.
Viete, že ja kopce milujem, ja milujem vstúpanie do kopcov a toto číslo ma fakt veľmi teší. A toto ma tak hreje na duši. A bude sa veľmi ťažko prekonávať, lebo je to pekné číslo a hlavne je to asi o tom, koľko človek má času na to, samozrejme. Ja som toho času mal pomerne štedro tento rok. A využil som to úplne maximálne. Takže všetko sa to odvíja od toho, lebo veď keď raz proste človek ten čas nemá, tak nemá šancu takéto parametre dosiahnuť. A to viete veľmi dobre, to čo bicyklujete, lebo každý takýto výjazd vám zaberie niekoľko hodín. No a vy čo máte rodinu, deti, prácu, tak viete, že to nie je jednoduché si ten čas nájsť. Takže toľko to, čo sa týka čísel. Ja som maximálne spokojný, bola to moja odpratá maila, no. Tu budeme chodiť častejšie. Bola to moja najlepšia sezóna v živote na bicykli, toľko ich až nebolo, hej, lebo však nezačal som bicyklovať. Začal som teda bicyklovať, koľko rozmýšľam, 3 roky dozadu. Takže určite moja najlepšia bicyklová sezóna v tých troch a som spokojný. No. Pochváľte sa vy, koľko kilometrov ste najazdili tento rok. Či je to pre vás nejaké smerodajné meritko, či to neriešite vzdialenosti, či to beriete tak, ako to príde. Takisto sa pochváľte, či ste tiež takýto naháňači výškových metrov, alebo skôr dávate roviny. Takže nebuďte skromní, šupnite do komentárov svoje čísla, píšete mi, takisto ďakujem tým, čo ste mi písali, že aký bol váš rok, keď ste mali ciele, čo sa vám prihodilo, boli tam príbehy, ukradnuté bicykle, a boli tam úctyhodné čísla na chlapov starších ako ja, a klobúk dole pred vami, chlapi. Ja mám rešpekt pred každým takýmto cyklistom. Takže pochváľte sa a veľa z vás jazdí stále, čo ma teší, lebo túto v Trenčine cítim veľký odliv a v zime fakt je nás tu pár skalných, čo jazdia a zvyšok proste ten bicykel odloží a zvyšok sa venuje iným aktivitám, čož ja kvitujem, samozrejme, veď každý si musí nájsť to svoje, nie každému toto zimné jazdenie vyhovuje, je to úplne pochopiteľné, ale vždy tak pokrejem, keď stretnem nejakého cyklistu aj v týchto podmienkach. No a ja už som sa dostal dole pod Brezinu a po Kukučinke, takzvanej Kukučinovej ulici, stúpam už po asfaltke hore a takto sa tu budem točiť niekoľkokrát. Cesta je posolená, včera sa tu na začiatku šmýkalo, keď som išiel, potom už došiel sípač, už to bolo fajn. Tak hore je to úplne bez problémov sa tu vyškrabať po nej. Je taký grafitový otoč, respektíve grafitová zákruta. Tarzania je lanový park, ktorý som tu spomínal. V Trenčine hore na Brezine, veľmi pekný pre všetky vekové kategórie. Určite si choďte niekedy vyskúšať liesť. Som hore zase pri hoteli Veverica. Idem ešte na najvyšší bod, túto, to je Kozí vrch. A potom zase dole a zase na ten trailik. A takéto pekné kolečka. Takže čas po asfalte, čas po lese, tak pol na pol. Určite cítite z toho videa, že
je fakt zima. Ale vy ste teraz pekne v teple. Budujú také nové cestičky, že by som to asi nemal ísť, ale vyskúšame, nie? No, dobre. Poďme. Je to v procese výstavby. Zase také tu trailičky. Tak vyskúšame, čo by nie. Však sa tu dá ísť. Tento rok sa tu budujú nové. Tak celá tá brezina je popredkávaná. Ale to som, neviem, či som tady to chcel ísť, ale dobre, budíš. Popredkávaná trailikmi. Hovorím, toto sú už nové, ktoré ešte nie sú oficiálne sprístupnené ani pomenované, ale je to tu všetko pripravené na to, aby to asi nejakou oficiálnou cestou potom sprístupnili. A ľahučky, vidíte, zase to bude taký bielučky. Ľahučky presne pre mňa. Akurát na konci sa mi zdá, že bola páska, tak budeme musieť preskočiť. Randujem, podliesť. No vidíte, takto sa tu prekličkujete parádne pomedzi stromy v lese. No čo môže byť krajšie, že? Perfektné. A uvidíme, aký bude mať názov tento tu. Ako by sme ho nazvali po dnešku, nejaká biela púť. Alebo... Tu sa blížim k tej páske. OK. Tak ja to tam nejako vidím. Tada. No. Som zase pri Veverici a zase môžem ísť na trail Brezina. Takto sa tu môžete točiť do Aleluja popri týchto precvičení zručností v zjazdoch po trailoch si aj nastúpate výškové metre, lebo veď hore sa treba nejakým spôsobom dostať však.
priatelia, som pri Trenčianskom hrade, tam niekde v tej hmle. Maličko presvita, ale neviem, či to vo videu budete vidieť, Matúšova väža. A cítite, aj vidíte zo mňa, že je fakt zima, hej, že také kryštáliky sa na mne tvoria, ústa mám zmrznuté, ani neviem artikulovať poriadne. Ale má to svoje čaro, tento zimný výjazd. Má to svoje čaro. Som rád, že som išiel, jazdí sa mi úplne skvelé. V tejto zamrznutej prírode v lese to nešmýka, cesta je posypaná, takže ja som spokojný. Užívam si to. Otočil som to zatiaľ 3-krát ešte, ja neviem. Uvidím, ako sa mi bude chcieť, ešte nejako zaimprovizujem, niečo ešte nastúpam a ukončím to pre tento rok. Hlavne teda v zdraví to bolo a to isté prajem aj vám. To je základ, lebo keď sme zdraví, vtedy môžeme športovať, vtedy môžeme bicyklovať. To je základ. Takže idem ešte čosi našlapať a potom si zhrnieme tento výjazd a zapravíme všetko dobre. Inak tu je takýto zaujímavý prístup ešte na Brezinu. Hlavná cesta a pozrite sa, tuto priamo ako je bralo Trenčianskeho hradu, ktorý je niekde hore. Pozrite sa, toto tu je nádhera. To by som bol veľmi zvedavý, čo ukrýva táto brána. Čo poviete? Fakt tam sa dostať, preskúmať to. Do skaly vytesaný otvor. Nádhera. Fakt krásne. Tak idem si to ešte vyšlápať. Tady to som ešte nešiel hore, teraz som to chodil opačne vždy. Tak si to vyšlapeme ešte tady to a pomaličky to dnes asi ukončím. A vidíte, ľudia už sa stretávajú posledný deň v roku. Je tam pripravené ohnisko. Špekačky som tam videl zapichnuté na ražni. Dal by som si hneď čul. No a ja sa pomaly smerujem domov. Dnes v tomto mraze som si to veľmi užil, priatelia. Završenie roka, som spokojný. Bude to všude nejakých 27 km dnes a 1000 výškových, ktorých sa veľmi teším. Užil som si aj tieto traily, single traily. Určite Brezinu odporúčam, keď pojete niekedy okolo. Príďte si zajazdiť. Dokážete sa tu fakt vybúriť po každej stránke. Aj vidíte, aj som si nastúpal kilometre, aj som si dal pekné singlače. Takže maximálna spokojnosť, priatelia. No a mne neostáva už nič iné, len vám zapriať všetko len to najlepšie do ďalšieho roka. A opakujem sa, hlavne pevné zdravie a to všetko ostatné už potom pôjde. A nezabudnite, aj v novom roku budeme robiť všetko s dušou, priatelia, a ďakujem za vašu pozornosť. Opatrujte sa, vidíme sa v novom roku.